ťa absolvovali druhé kolo Superligy, prehra 2-0 s Trnavou, krátke zhodnotenie zápasu, ťa poprosím. Božiaľ, prehra 2-0 veľmi mrzí a možno viac ako tento fakt, že sme prehrali 2-0, ma mrzí to, že sa nám opäť nepodarilo skorovať. Podarilo sa nám posilniť káder smerom aj do defenzívy, aj do ofenzívy. Stále čakáme, teda, kedy sa prebudia strelci, ktorí, ktorí, ktorí dajú gól a mm, musíme ísť tomu šťastičku naproti, aby sa nám podarilo, podarilo to prelomiť. A, mm, čo by som vyzdvihol zo včerajšieho zápasu, tak je výkon Erika Ferančika, ktorý, ktorý podržal mužstvo. Uh, ja dúfam, že v tom ďalšom zápase so Slovánom sa na to podarí zlomiť a hlavne skorovať. A keď sa nám podarí dať gól, tak verím tomu, že, že to nakopneme a pôjdeme ďalej. V zápase sa nepríjemne zranil Jaro Repa. Chceš nám povedať niečo o jeho zdravotnom stavu. Tak Jaro je tvrdý chlap, uh, myslím, že to zranenie nie je až také vážne, aby nemohol hrať v ďalšom zápase, aj keď ten ďalší zápas je až v marci, hej, takže dotedy sa dá určite do poriadku a myslím, že to nebolo nič vážne. Akurát, viem, tá situácia, myslím, bola niekedy pred koncom zápasu a, a myslím, že to bola golová šanca. Jaro mohol skorovať, ale tak uh, z, brankár, brankár to zneškodnil a, a myslím, že Jaro je v poriadku, takže je to OK. V rámci Superlígy ste boli súčasťou také nejakej novinky, počas zápasu ste mali športtestery, bola to pre vás novinka alebo čo vieš bližšie k tomuto povedať? Uh, tak bolo to aj pre nás také milé prekvapenie, nečakali sme, že teda vedenie ligy spustí niečo takéto, ja som sám milo prekvapený, že, že sa podarilo vybaviť takéto dáta pre, pre jednotlivé kluby a teším sa na výsledky z toho. Hráči budú hodnotení aj podľa tých výsledkov? Určite každopádne zistím, kto čo predviedol na tom trávniku a z toho vyvodíme nejaké závery. Viem, viem, že mnohé kluby v profesionálnom futbale vychádzajú z týchto dát, tak sám som zvedavý na to a, a uvidíme, čo z toho vznikne.